Túžite bývať v dome s peknou záhradou v blízkosti Piešťan? Oceníte priestor a komfort pre každého člena rodiny? Hodí sa vám možnosť skĺbiť bývanie a podnikanie pod jednou strechou? Predstavujem vám 5-izbový rodinný dom s garážou, altánkom, prístavbou a krásnou udržiavanou záhradou v obľúbenej lokalite Banka pri Piešťanoch. Tehlový dom, pôvodne postavený v 60. rokoch, bol vo viacerých etapách kompletne zrekonštruovaný a s láskou pretvorený do dnešnej podoby. Leží v tichej uličke mimo hlavnej cesty a má výbornú dostupnosť peši aj autom do Piešťan. Základná infraštruktúra vrátane školy, potravín a lekárne je do 5 minút chôdze z domu. Veľkou devízou tohto rodinného sídla je dostatočne veľká udržiavaná záhrada s ovocnými stromami a vybudovaný priestor pre oddych a relax s rodinou a priateľmi. Na prízemí domu nájdete kuchyňu s praktickou špajzou, veľa možností pre úložný priestor, veľkú obývačku s jedálňou, kúpeľňu s rohovou vaňou a samostatnú toaletu. Obe kúpeľne v dome boli zrekonštruované pred 3 rokmi. Dom je napojený na všetky inžinierske siete, kúrenie je riešené plynovým kotlom a radiátormi. Na poschodí domu boli v roku 2022 robené nové plávajúce podlahy a vymenené všetky interiérové dvere. Poschodie skrýva 4 spálne, z ktorých 2 majú prístup na veľkú lódziu orientovanú na juhovýchod. Jednu z izieb je možné prerobiť na kuchyňu, čím by sa získali 2 samostatné byty. Kúpeľňa na poschodí je spojená s toaletou a je vybavená walk-in sprchovacím kútom. Prístavba domu so samostatným vchodom je aktuálne využívaná na prenájom, môže vám však poslúžiť aj ako priestor pre podnikanie. Ak aj vás očaril tento príjemný veľkorysý dom s garážou a krásnou záhradou a chceli by ste jeho zákutia preskúmať naživo, zavolajte mi a dohodnite si termín osobnej obhliadky.